úlohou škôl je objaviť v tých študentoch. Ja som myslel, že ubíjať. Nie, objaviť v tých študentoch ich silné stránky a tie posilňovať. To je, jak hovoria, že mamičku zavolá pán učiteľ a povie, že váš syn je slabý z matematiky. Áno, tak to je fajn. Zistili sme, že z niečoho je slabý, ale povedzte mi, z čoho je silný, akože v čom je dobrý. Lebo to je dôležité pre jeho život. To, že na niečo nemá talent, to akože pre ňoho znamená len negatívnu informáciu, ale tá škola má objaviť, v čom je dobrý ten človek a tým smerom ho usmerňovať a tam sa vyformuje z neho niekto. Lebo ľudí je relatívne dosť na tomto svete, cez 8 miliárd, takže každý by sa mal špecializovať na tú svoju silnú stránku. A škola by sa mala sústrediť na to, aby objavil v každom jednom človečiku, čo je tá jeho silná stránka a pripravil ho na život, aby v rámci tej silnej stránky pôsobil v budúcnosti a tak bude najprospešnejší pre nás všetkých.